Vítajte v spoločnosti Upland v sieti aparthotelových zariadení a rezortov. Aparthotelová spoločnosť Upland vám ponúka široký rozsah možného ubytovania v apartmánoch, izbách, chatách, ako aj chalupách, ktoré sa nachádzajú v najznámejších a najnavštevovanejších miestach Slovenska, ako sú Vysoké Tatry, Donovaly, Martinské hole a Nízke Tatry. Donovaly patrí k najobľúbenejším zimným strediskám s množstvom vlekov a pohodových tratí ako pre náročných, tak aj pre menej skúsených lyžiarov. Letná ponuka strediska je tiež lákavá. V bezprostrednej blízkosti našich zariadení si môžete vychutnať tobogánovo-bobovú dráhu, rozprávkový svet Habakuky, ako aj lanové centrum. Ponukou apart hotela Kamzik je ubytovanie v štúdiách, ako aj v apartmánoch. Všetky ubytovacie zariadenia sú vybavené kuchynskými kútmi. V apart hoteli sa nachádza aj lobby bar a lyžiareň. Apart hotel Kamzik je umiestnený v bezprostrednej blízkosti pripájacieho vleku na svach Mistríky a detskej lyžiarskej škôlky. Ubytovacím zariadením, ktoré je v našej ponuke, je ubytovanie v aparthoteli Tatran, ktorý ponúka ubytovanie v štúdiách a apartmánoch. Súčasťou aparthotela je aj štýlová reštaurácia. Aparthotel Tatran sa nachádza približne 50 metrov od lanovky Telemix na Novú Hoľu, nedaleko Bobovej dráhy. Upland je vaša dovolenka s úsmevom. Upland je relax, oddych a pohoda. Upland je pre všetkých vás.